save you if you save me. I was overwhelmed that I had enough, then I found you. Toto dosť dobre vyzerá. Poďme si to spraviť. Takže najprv zoberieme jednu misku, položíme na váhu. V tej misky dáme 5 vajíčok, 100 g erytritolu. Ja veľmi nerada používam cukor do receptov, do zdravých receptov, ale samozrejme niekto je hejter erytritolu a niekto je hejter cukru. Namiesto erytritolu môžeš aj xylitol použiť, alebo môžeš med použiť, ale rátaj proste s inými kalóriami. Dobre, keď toto máme, tak dáme 150 g tvarohu, nie 150, 750 g tvarohu, neviem prečo som povedala 150. Dáme do toho sladidlo, ja používam bielu čokoládu, lebo to je moje obľúbená príchuť. Zas tá miska bude malá, ale už to nebudem prelievať. No way. Minule som dostala hejt na to, že olizujem lyžicu. Áno. Aby to malo ešte viac proteínu, pridám môj obľúbený proteín. Toto je vanilková príchuť, 40 g. Yes. Keď máte doma kukuričný škrob, tak pridajte 70 g kukuričného škrobu. Ja kukuričný škrob doma nemám, tak preto pridávam 2 vanilkové pudingy v prášku. No a keď toto celé máme, tak už nám nič iné nezostáva, len zobrať formu. Môžete takúto pozdĺžnú, ale môžete kľudne aj okrúhlu tortovú formu. Papier krčíme, určite poznáte tento trik. Položíme do formy. A cesto už len vylejeme do predohriatej rúry na 180 stupňov. Pečíme približne 40-50 minút, hlavne si to odsledujte. Takže koláčik takto vyzerá hneď po vybratí z rúry, necháme vychladnúť a ideme ochutnať. Takže máme tu zdravý, fajnový tvarohový koláčik. Ja som to nakrojila na 9 kúskov, jeden kus má približne 155 kalórií a 19 g bielkovín. Tak ideme to ochutnať. Vyzerá to takisto, ako bolo na videu. Výborné to je. Neviete, ako máte doplniť bielkoviny? Určite vyskúšajte, spravte si tento koláč. Celá rodina bude spokojná. Čaute.